Čaute, tu je Telkovec pri ďalšom videu, dnes je to skvízaný, pretože minulý diel sa vám veľmi páčil a je tam cez 70 niečo lajkov, takže ďakujem vám pekne, ste najlepší, ste šéfuj aj. No a dneska som spovedal, že niekto normálne testy vytvoril pre mňa, normálne, že testy o mne, tak dneska skúsime, či sa poznám, alebo sa nepoznám. Ja som veľmi zvedavý, či sa poznám, alebo nepoznám, pretože ja neviem. Ale tu nám môžeme hľadať, čekuj. Dva testy. Toto hralo 17 ľudí a toto hralo 11 ľudí. Sme zase na stránke Kvizana. Tu mi môžete inak follow, hej, všetko. Môžete, pohodičke, nájdete si môj profil a dajte mi follow, pretože je to GG easy. No, a môžeme skúsiť teda tento, hej. A som, no, tak poďme už na to, hej. Už tu sledujem, má 65 followerov, má viac ako ja, chápete to? To je možné, musíte mi dať hneď follow, aby sme to vyhrali, dobre? Tak poďme na to. Dobre, prvá otázočka je: ahoj, som veľmi dobrý človek, takže si idem urobiť reklamu. Pozrite sa na tento kanál. Tak to som zvedavý, ukáž. Ale to je link na môj kanál, veď tak to je super reklama. Áno, super, dajte odber ľudia, všetci, čo ste to hrali, dajte odber, lebo reklama na môj vlastný kanál je veľmi dobré, hej? Najlepšia chuť, ktorá vychádza na Slovensku, je Cola Frater. Ochutaj, vychutaj a uvidíš, aká je to skvelá. Úžasné, jedine Cola Frater. Super reklama je super, jasne, že je super reklama, keď je to na môj kanál, jasne, že je super. Ako vyzerá tento borec? Buď som Gogo, alebo som toto. Toho nadpisu Gogoman TV si nevšímaj. OK. Jaj, on tam dal Gogoman TV a on si myslel, dobre, nič, počkaj. Toto som si screenshotnul, keď týpek povedal hovno suverénou kapa. To fakt som povedal, ja si nepamätám na nič, že som také povedal, takže nebudeme sa o tom baviť, dobre? Je to toto podľa mňa. Koľko má rokov? No keďže je to pred pol rokom, takže som mal stále 15, ale momentálne za týždeň mám 16, čiže 15 mám, hej. Koľko má približne sabov? Veľa, málo, furt málo Lennyface, inak má okolo 1k subs až do 2k subs. Áno, presne toto je správne podľa mňa. Bum. Má sériu o Kvízane. Áno, ale ten Pošuk ma nechal čakať 3-4 mesiace na toto video. Keď toto video vydá, prejde zase 5 rokov. Kamu, pravda. 3-4 mesiace to bolo pred 3 mesiacmi, hej, pretože to fakt točím po pol roku a je to akože hrozné. Ahoj, no tak to asi nie. Áno, mám sériu o Kvízane, aj keď je to jeden test zatiaľ, ale áno, mám. Má sériu Watch Dogs 2? Áno, mám. Áno, má tú hru, začal hrať a prestal s Kvízanou. Správne. Je to kid? Áno, je. Nie je to človek, neviem ti ako povedať to. Čo čakáš, poďte sa na túto otázku, budeš vedieť odpoveď. To je podľa nás správne. Aké je pohľavie muže na English? Aké je pohľavie španielskom? Nie, muž som muž. Muž. Dobre, inak Telko, keď sa na tento test pozeráš, prosím, urob si účet na Kvízane. Kamo, urobil som ho. Lennyface mi nesmie chýbať, XD. Jasné, že Lennyface. Pokračovať. Takže moje meno je Jožko a ja sa s vami lúčim. Telko je kakor malý pojebaný. Telko je king, čau. Telko je šéf. 8 z 10? Dobre, tak ja sa asi nepoznám. Nie je to človek, neviem ti ako povedať to. Sorry kam, ale ja som tomu to nerozumel. Ja sa priznám, tomu som nerozumel. Aké je pohlavie? Španiel. Dobre, ja sa poznám, hej, vy ma nepoznáte. Dobre, poďme na ten druhý test, pretože som zvedavý, porovnáme potom, ktorý bol lepší a ktorý bol nejaký zaujímavejší, okej? Dobre ľudia, tento test sa volá Telko, postrach internetu. No tak tomu verše som postrach internetu. Ak sa tento šulko volá pekne, tlk 9, tielko, Tomáš, jasne som Tomáš. Koľko asi má rokov? To už bolo. 40... Ty si veľmi dobrý matematikár, kamarát. Áno, presne tak, 45 deleno 3, to je 15. Takže áno, mám toľko rokov. Ako vyzerá tento cringe boy? Takto, chat, ja vyzerám takto. Prečo hovorím chat, keď dnes streamujem? To je jedno. Proste, ja som no skin. Nie som toto, dobre, som to, som, nebojte sa. Ak sa volá môj channel, na ktorý musíš dať odber, bolo to na obrázku, takže reklamička. Ale keďže tu navidím nick, tak asi si piggy. Dal si odber na môj channel, musíš, je to povinnosť. Ešte som nedal, takže asi neviem, nedal som. Páči sa ti môj quiz? Páči, lebo by to bola nesprávna odpoveď. A to je... Ja dal si odber, áno, no. Takže to je taký menší reklamný quiz, nie je to skôr také, že quiz o mne, ale je to skôr taká, že reklama. Ešte sa tam mohli dať také, že kde býva v meste, vieš, a tak. Ale inak super quiz, chalani, ďakujem vám pekne, moc si to cením. Ak aj ty chceš nejaký quiz dať, tak určite vytvor a v ďalšom videu
videu, no. Videu ho dám do videa, dobre, takže ja len dúfam, že sa tešíte na ďalšiu Quizanu, ktorú bude zase o pol roka, takže vidíme sa teda v roku 2019, ak sa ti video páčilo, daj like, ak nie aj tak like, odber koment a vidíme sa na budúce, čauko.